Premýšľaš, bilancuješ, uvažuješ, čo? Starý rok na hovno, nový ešte vácej. Tešíš sa? Skákaš jak gumená lopta, čo? Konečne nadišla tá chvíľa. Konečne nadišiel ten čas, keď do seba môžeš ládovať všetko. Však ani papeky nemôže mrnčať. Však je Silvester, tak to sa môže, čo, moja, čo? Chlebíčky, rohlíčky, vidličky. Necháš to, decko? Však ty si schopná pustiť sa aj do svojich. A nehambí sa. A ty máš všetky 4 pokope. Vyšla si na dvorček. Nasnežilo ti na gebulu a už ti šťastné deti pchali mrkvu medzi oči, čo si mysleli, že došel snehulák. Čo? Celá rodina má depku, lebo neprešiel ani prvý svátek vánoční a už si do seba ládovala vánoční stromček aj s guláma, lebo ti došiel šalát. Však zelená jak zelená, čo sa bude žondiť. A ty už si také hevedo, že ti nestačí len jeden kapor. Musíš ísť okolo trhov. Hodila si tam rybičku do kade z kapráma a o 30 sekúnd vypredané. Tak toto nemica. Myslíš, že sa tu papeky jančí, lebo sa jej chce? No nechce. Tebe nevadí, že tu papeky huláka celý rok? Nevadí ti to? Není ti papeky tak trochu ľúto, ne? Ne? No tak, migaj z gauča a tu sa bude tancovať disco dance. Meky, feky a ideš. 1, 2, 3, formiš kúli oko, jak dignutá mycha bokom. Sexy som jak Madonna, vypadám jak 2 gibona. Nevadí, však je Silvester. A ideš. A meky, a feky, a pos, a do rytmu. A ideš, a makáš, a ideš. A ne, ty spí, a ideš. A meky, a feky, a poza. No čo, Mica? Už chápeš? Víš, čo ti chcem povedať, čo? Miluj blížneho svojho. A nežer!